Takže čo si ľudia, vítate o také menšie informačky vonku, ktorá sa týka nášho channelu Minecraft Marzia Studios. Ako ste si mohli všimnúť, sú tam už nejaké videá, ktoré sa sústredujú viacej veci, než na ten let's play. Ako nevhodné videá, epizóda 1, epizóda 2, test na môj počítač a také veci. Keďže sme dvaja, keďže si môžete všimnúť, že tam hovoria dvaja ľudia a keďže si môžete všimnúť, že jeden hovorí a ten má lagy a ten druhý hovorí a ten nemá lagy, tak už to je dôvodom toho, že sme tam dvaja, nie len jeden, preto sa to volá Studios a priberáme nových, ako ja to ešte ohlasovať nebudem, ešte sa musím dohodnúť s kamošom, ale mal by som taký návrh, že ak by si chcel s nami niekto zahrať do éteru, niekto sa zviditeľní so svojím channelom, nejaký let's play, ktorý nemá odoberateľov veľa, vlastne ani my ich nemáme veľa, ale tak viete ako pomaličke sa to rozchádza, môžete si všimnúť, že máme viacej a viacej už odoberateľov trochu, ako sme mali na začiatku a pozerá nás to veľa ľudí. A keď nás neodoberajú, tak na nás sa pozerajú a to je to dôležité. Mne nezaujíma, že či nás odoberajú alebo nás neodoberajú. Hlavné je, že nás pozerajú. Tá druhá vec, to by som chcel povedať, ako ja budem natáčať. Teda, ja som ten, ktorý nemá lagy. Ja budem natáčať tak, že natočím v piatok večer, čo bude trošku tiché. Hej, natočím normálny let's play na 7 dní, pretože ja od pondelka do piatka ja nemôžem natáčať. Ja môžem natáčať v piatok noci, sobotu od rána do nejakej 12. 11. A potom ešte v sobotu večer a v nedeľu už natáčať nemôžem vôbec ani sedieť ani v noci. Kvôli rodine, pretože ja mám svoj MacBook, ja mám svoj Mac Pro dole. Ja mám svoj Mac Pro dole, takže nemôžem to natáčať, pretože ja si nemyslím, že by ste mali celkom radosť, keby ste mali počúvať mňa, televíziu, otca, mamu, čo sa tam kecajú o nejakých tých veciach, plus keď som v Anglicku a môj otec je Angličan, plus to by bolo ešte všetko po anglicky a to by sa nehodilo. Nevravím o tom, že ešte mám aj pračeka, ktorý má len 2 roky a celkom ešte nejak reve stále. Práve dneska sa janšil a rozbil hlavou stenu. Ja vám to potom možno ukážem niekedy. Možno dneska večer natočím svoju obývačku. Ako sa to stalo. A urobil normálne čelom priehubinu do steny. Tak sa janšil. Tak to budeme musieť opraviť. No a prečo to nejde, proste on sa janší, chce sa hrať, chce mi chytať či počítač, či notebook, či proste všeličo. Chce mi chytať aj iPad, aj iPod, čo mám, takže sa to vážne nedá. Takže ako som povedal, uploadovať budem tak. A čo budem uploadovať, takže ja chystám hry Amnéziu hlavný story a potom Amnéziu custom. Keďže custom storička už nejaké sú, ja som ich nemal do odvahu ešte nikdy dohrať, pretože sú fakt strašidelné. Takže ja sa budem snažiť to už nejak aj viacej dohrať. A ja sa budem fakt snažiť natáčať v piatok večer sa budem snažiť natáčať Minecraft, náš let's play, ktorý si môže všimnúť na YouTube. Dneska som ho práve uploadoval. Dneska je nedeľa 24. 6. si myslím, 25. 6. alebo 29. alebo neviem, aký je dátum vlastne. Takže tak nejak. Plus ďalšiu vec by som chcel robiť, že budeme robiť vlogy. Teda ja budem robiť vlogy, to je jasné. Takže ma budete môcť vidieť. Ak budete chcieť, tak môžete pozrieť aj vlogy.
A nové intro pre naše videá sa odkladá na neurčitý čas, keďže som zaneprázdnený učivom a prácou, takže nemám čas ani natáčať, nie len, že robiť nejaké intro, pretože to intro by som chcel robiť také poriadne cool, lenže ako som povedal, som zaneprázdnený, takže neviem, kedy ho urobím. Dokončím, ja som ho trošku začal, mám už aj background, mám už aj hudbu, len potrebujem to animovať v Adobe After Effects CS5 alebo CS6, to už neviem. A teda sa vrátime k tým let's playom, takže v piatok večer budem natáčať normálnu epizódu, sériu Tech It. V sobotu cez deň, keď bude mama preč, pretože keď bude mama preč v sobotu ráno, teda do obedu budem natáčať Amnéziu. A v sobotu podvečer budem natáčať tutoriál na... nie že tutoriál, to bude len taká jednotlivá séria. Budem robiť také tutoriály na všetky módy, s ktorými budem hrať na Techitu v Technic Packu. Takže toho bude dosť veľa, ale ja to myslím, že to zvládnem. A čo ešte by som chcel povedať, no. Tak som asi povedal tak všetko, čo by som asi tak mohol. Ja už toho viacej nemám. Ale... tak ja už toho viacej teda nemám. Keď ešte tak ohľadom toho príjmania do neho, ak si sa mi budete chcieť zahrať, tak ja sa ešte dohodnem s kamošom a natočím ešte druhú informačku. Ešte tú druhú informačku, ktorou to spresním, kedy, ako čom a aký Skype si máte pridať, alebo Facebook si máte pridať, aby ste sa so mnou skontaktovali, alebo s nami skontaktovali. A tam sa dohodneme čas a tak podobne. A ako som povedal, ak budete chcieť hrať Minecraft, tak budete musieť sobotu od rána od nejakej 9:00 do nejakej 1:00 budem určite voľný. Takže ako som povedal, v tom čase budem chcieť nahrávať Amnéziu. Ale ak inak nedáte, tak super, ma poštipala osa. Jasne, fakt super. Kurva. Sorry za dávky. Takže, ak si budete chcieť s nami zahrať, tak vám poskytneme informácie a poviem vám ako a čo. A ako som už povedal, na Amnézii bude dosť rieskania, takže doporučujem to poslúchať bez slúchadiel, ak nechcete prísť o uši. Takže to bude asi všetko. Ja ešte tú druhú informačku, ktorú budem točiť o tom príjmaní, ja budem točiť aj s kolegom. Takže sa budete môcť ako k tým pridať. Vlastne v tom natočení budete aj vy. Proste si nás pridáte a potom natočíme ešte jednu informačku a budeme všetci volať a dohodneme si tam čas a tak ďalej. No a proste aj v tom let's play, ktorý budeme robiť v sobotu spolu, ak sa tam niekto pridá, tak budeme proste všetci volať a budeme proste hrať Minecraft na mojom serveri. Na 100% to bude na mojom, pretože môj nemá také lagy. Urobíme nejaký survival, alebo proste čo budete chcieť. Nám to bude určite jedno. Teda aspoň mne, neviem ako kolegovi, ale určite aj jemu. Takže sa s vami rozlúčim, ešte vám tu ukážem takto pekný domček. Jasne, pekný domček. Pekný domček, tam je otec, Angličan. Už ide aj môj braček von. Si tam môžete všimnúť. Dúfam, že má aspoň sandále, pretože mama ho zabije. A to bude už veľký problém.
to už bude veľký prúser, takže ja sa tu s vami ľúčim, keďže už sem ide, keďže už sem beží. To je on. Toto malé stvorenie. To nie je s mojimi slúchatkami, ako obvykle. Nie, to je vlastne tá koncovka s mojimi slúchatkami. Dobre, srá to. Takže ja sa s vami vyľúčim pri tomto epizóde a za chvíľu natočím aj ten vlog, ktorý bude trošku viacej pre zábavu, než pre informácie. A takže sa tešte na vlog a tešte sa na moju doporučujem vám mať kyblík, pretože budete zvracať, takže čo ste zatiaľ. A prete ma so zálohou. Ja fakt nevyzerám strašne, lepia sa na mňa všetky baby, ale tak niekedy sa proste stane dačo, čo vás zmení. Takže čuste.